Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: To, čo Ježiša uráža, čo zraňuje jeho srdce, je nedostatok dôvery. Dôvera je neoceniteľný diamant, ktorý Ježiš hľadá v našom srdci. Keď prechádzame rôzne skúšky, učíme sa túto dôveru obnovovať. Nikto nedokáže v srdci vykonať taký úkon dôvery, ktorý by mu stačil na celý život. Ani Mária, o ktorej cirkev hovorí, že dôverovať vo viere sa učila celý život, až do poslednej skúšky, keď Ježiš, jej syn, zomieral na kríži. Nikto sa nedokáže nadýchnuť na celý život. Počas 1 minúty musíš viackrát nabrať vzduch. A podobne je to aj s dôverou. Obnovuje sa a posilňuje vždy, keď si ju vyvolávaš v srdci. V liturgických textoch východnej aj západnej cirkvi nachádzame pekný a typicky kresťanský pojem parézia. Znamená úprimnú jednoduchosť, synovskú dôveru, radostnú istotu, pokornú odvahu, istotu, že sme milovaní. Ide o postoje, aké by mali byť typické pre každého, kto vedome a zodpovedne pracuje nad svojou odovzdanosťou.